Nech sa páči. Súťažiaci číslo 1. Volám sa Jordán, učím na gymnáziu a som taktiež prekladateľ, som z Michaloviec. Súťažiaci číslo 2. Ja som Emil, bývam v Košiciach a momentálne som dôchodca a predtým som robil v IT sektore a ešte predtým som robil molekulárnu genetiku. Páni, 10 tém, vyberáte si ich sami pre seba, vkladať môžete od 20 po 100 eur. Témy sú takéto: futbalové ligy, rodné domy, cesta do praveku, elektrotechnika, lode, veľká francúzska revolúcia, motocykle, rýchlosť, chaty a chatári a filmové a televízne páry. Jordán, vyberajte. Skúsme filmové a televízne páry za 60. Ako sa volá film, v ktorom sa manželská dvojica volá Katežina Horáková a Albert Horák? Neviem. Emil? Ďakujem. Kultový film, ktorý pozeráme každé Vianoce a volá sa S tebou mne baví sviet. Jana Šulcová, Julius Satinský. Emil 0, Jordán minus 60. Emil. Poprosím rýchlo za 100. Jednotkou uhlovej rýchlosti je, doplňte. Radián za sekundu. Radián za sekundu. Je správna odpoveď. Fyzikálna veličina opisujúca otáčavý pohyb telesa. Emil 100, Jordán minus 60. Jordán. Cesta do praveku za 100. Čím sa živili brontosaury? Boli to bylinožravce, takže rastlinnou potravou. Je to tak, ako hovoríte? Jordán 40, Emil 100. Emil, vaša ďalšia téma. Poprosím elektrotechniku za 100. Čo znamená pri označení konektorov kábla skratka MF? MF? Neviem. Jordán? Male, female, čiže samica, samec. Presne ako hovoríte. Samec, samica, male, female. Emil 0, Jordán 140. Jordán. Tak poďme veľkú francúzsku revolúciu za 100. Veľká francúzska revolúcia. Ktoré tri stavy sa zišli 5. mája 1789 vo Versailles? Mali by to byť buržoázia, teda mešťanstvo, klérus, duchovenstvo a šľachta, nobilita. Presne tak, ako hovoríte, je to správna odpoveď. Jordán 240, Emil zatiaľ 0 a vyberá si tému. Motocykle za 100. Koľko valcov mal motocykel Pionier? 1. 1 je správna odpoveď. S obsahom, 50. áno, približne Centimetrov 49,9 cm kubických. Je to tak. Emil 100, Jordán 240. Jordán. Tak, rodné domy za 60. Ktorá slovenská spisovateľka sa narodila v roku 1909 vo Vyšnom Kubíne v tom istom dome, kde sa narodil v roku 1849 Pavol Orsák Hviezdoslav? Ľudmila Podjavorinská. Ľudmila Podjavorinská nie je správna odpoveď. Emil, budete odpovedať? Nespomeniem si. Nie, Napísala aj 3 gaštanové kone. A Margita Figury. Je to tak, ako hovoríte, ale nemôžeme ani jednému z vás pripísať 60 eur. Margita Figuli, Emil 100, Jordán 180. Emil? Skúsme lode za 100. Lode. Ktorá z troch Kolumbových lodí bola vlajkovou loďou? Santa Maria. Santa Maria je správna odpoveď. Emil 200, Jordán 180. Jordán, posledný váš výber. Tak chaty a chatári za 100. Kto sa zaslúžil o dostavbu a rekonštrukciu Rainerovej chaty? Neviem.
Emil, budete odpovedať? Ďakujem pekne. Kežmarský stredoškolský učiteľ Peter Petras. Emil 200, Jordán 80. Emil, posledná téma futbalové ligy. Za koľko? 20. Za 20. Prvým slovenským futbalistom pôsobiacim v nemeckej Bundeslige sa v roku 1988 stal obranca Ján Kocian. Je správna odpoveď. Trénersky pôsobil aj v slovenskej reprezentácii. Rakúskej naposledy som zaznamenal jeho účinkovanie aj v jemenskej reprezentácii. Ján Kocian. Takto ste hrali, páni. Emil 220 eur, Jordán 80 eur. Do bratislavského televízneho 3. kola postupuje Emil. Blahoželám.